Konec sezóny 2008-2009. Zdravia ťa chalani a ich mentalita, ktorá je založená na tom, kto dá lepšie froňa bora. 7, 2, 3 šedé alebo iba shifty. Na jar zajebaný černý vacej než je 50. To sú oni a ich zodrané dosky. Z toho čo zajebu na čebe ľuďom vyskakujú mozgy. Tak dávaj rýchlo ten skok, stavaj. Obúvaj si dosku, atmosféru nasávaj. Na korneri grab a stupne iba rastú. O toľko viac odvahy, o toľko je menej chlastu. Tak dobre sa obleč a ber foťak a kameru. Nestíha všetky tie veci napchať do záberu. Dáva sa ďalej a dáva sa stále. Na hranici triky typek mal na mále. Ale dal to usal to ešte pekný landing. No a už je to celé rozjebané, chce to shaping. Tak SVR, SNB, CRV, vyjebané CRV. Pri nich neexistuje žiadna nuda. Vždy sa čaká na to, kto tu tempo udá. Bigger vyzerajúci ako nejaká obluda. Alebo na railoch počuje, že kto čo dúda. Či zajebe to na switch alebo na hardway. Či na úzkej alebo na úzkej lamanej. Up and down 10 metrov double king. Pre každú zvlášť musíš vychytať si feeling. Bo následky môžu byť aj tragické. Preto chlapi fajčia žerú veci magické. Nemyslí sa na následky, ale na výsledky. Každému to hrabe a každý má sem tam v hlave zmet. A vyjebaný gres, to je tá syn. Zrazu máš odvahu a na najdlhší pol. A do toho melon invert 5-4. Pamusaci stoja brade čunia ako debili. Harakiri najradšej všetci by spáchali. Čiže dokopy zviazali, palice do ryti napchali. Pri jazde na dvoch hranách zaspávajú za jazdy a rozjebávajú tým vyšejpované nájazdy. SVR, SNB, CRV, vyjebané CRV. To celé začína a všetkých napína. Kým všetko vôkol nepokrie biela perina. Zasnežené ulice, alebo zasnežená krajina. Street alebo freeride, no nie najradšej robí. Special blend, Barton alebo forum. To je jedno, keď letíš 50 cez horu. Pred tebou len zrazí a dropy dole. Tie skoky sa ti nezdajú, to fakty hole. Nechápeš, ako môžu dávať niečo také chore. Preto stojíš v pozore a Bigger na obzore. No oni na obzore, len svahy a prašan. Milujem to aj ja, keď sa na snehu vznášam. A vracem si to dole horou pomedzi tie stromy. V ušiach hrá mi hudba nahraná cez mikrofóny. Cez tie spoločné, bo nič nejde bez podpory. Preto Persevreska Park tento track na šlapovi. Taktiež všetkým riderom Ovečkinovi, Kábovi, Jojovi, Maťovi, Adamovi. Lebo oni neschovávajú sa v krovi, ale každý z nich tu tvorí a vždycky príde s niečím novým. SVR, SNB, CRV, vyjebané C.